Svet F1 má za sebou prvé premiérové veľké ceny tejto sezóny. No a koľko takýchto veľkých cien už absolvoval môj dnešný host, na to sa budem pýtať v týchto chvíľach. Je ním Martin Trenkler, prvý oficiálny slovenský fotograf F1. Je tak? Dalo by sa to tak povedať, áno. Martin, vítaj. Chlapec z Vyšných Hágov, z Vysokých Tatier. Ako sa dostal do toho kolotoča? Predpokladám, že tam bolo hrozne veľa zákrut. Áno, bolo veľa zákrut, ale základná brána do tej Formule 1 bol príchod internetu, novinky úplnej, aj do takých končín, ako sú Vysoké Tatry a práve Vyšné Hágy, kde som vyrastal. Takže vlastne skrz ten internet som začal hľadať kontakty na tú Formulu 1 a nejakým štýlom som sa dostal práve k fotografom F1 a k ďalším ľuďom, ktorí sa jej venovali, takže som začal byť otravný, dobiedzať, keď som mal možno nejakých 14-15 rokov, lebo už som bol presvedčený, že iné ako Formule 1 určite robiť nebudem. Mal si to tak od malička, že si inklinovala k tej fotografii, k tým obrázkom? Ani nie. Ja som mal tak asi, že ako dieťa som sa venoval viac histórii, dejepisu, astronómii a takýmto vznešenejším vedám. A potom nejako som videl v televízii raz v nedeľu veľkú cenu Monaka v roku 95, vyhral ju na nejakom modrom aute nejaký Michael Schumacher. A odvtedy som bol taký, že wow, toto sa mi celkom páči. Toto, a neviem to úplne racionálne odôvodniť, ale ako 13-ročného, 14-ročného ma to vtedy veľmi chytilo. Martin, si viac ako 20 rokov v tom celom kolotoči, asi už môžeš aj bilancovať a porovnávať. A koniec koncov, my sme ešte z tej doby, si pamätám ešte filmy a vyvolávanie. Ako veľmi sa to celé zmenilo? O, veľmi, a to je pravda, áno. Začal som aj ja fotiť vtedy na diapozitívy. Strašne sa to odtedy zmenilo. Myslím, že si mal jeden film, mal 36 záberov. Mal som možno nejakých 10-12 filmov na každú veľkú cenu. Dnes je to, povedzme, z tých zhruba 500 záberov na celý víkend. Dneska je to možno 15 000 záberov za celý víkend vďaka tomu digitálu. Takže a dosť sa to zlacnilo. Samozrejme, kedy si to stálo celé jeden film plus vyvolanie 10 eur a dneska si za tých pár eur človek kúpi kartu digitálnu a celé sa to zároveň aj veľmi zrýchlilo. Kedy si sme mali veľmi čas a priestor medzi sebou sa aj nejako socializovať, pretože filmy sa vyvolávali až po príchode z veľkej ceny v pondelok, utorok. Dnes je rýchla doba, jednoducho potrebuješ posielať fotky priamo z trate dosť často a nie je čas vlastne na nič. Je strašne uponáhľané to je. Ale dá sa povedať, že tá doba predtým bola taká čarovná, že možno aj viac si musel, nepoviem, že rozmýšľať o tom, že aký záver urobíš, ale musel si to kvázi šetriť. Musel si, áno. Človek sa tak ale veľmi dobre naučil vidieť tú fotografiu skôr, než si vzala ten foťak do rúk. A mal som hlavne veľmi dobrých učiteľov, naozaj najväčšie dve legendy v F1, vo fotografii F1. Napokon pri jednom som aj strávil veľa rokov vlastne v jeho štúdiu, kde som pracoval vo Frankfurte. Možno takú špinavšiu prácu, ale naučil ma naozaj kvalitne fotiť ten človek, Rainer Schlegelmilch. A za čo som mu doteraz vďačný. Teraz som ho videl v Saudskej Arabii, bol so svojou pani manželkou, má dneska 83 rokov, ale je čipernejší než my dvaja dokopy, takže ako, tá Formula 1 je taký trošku možno aj recept na mladosť. Úplne ten prvý kontakt s F1, kedy naozaj si sa ocitol zrazu v tom celom dianí, že OK, som tu, mám akreditačku, vysačku, že som fotograf, bol kedy? Bola to veľká cena Rakúska 2002. Už predtým sa mi podarilo skrz jeden časopis, ktorý som spolu vydával s kamarátom Peťom Fricom. Volal sa to Evident Sport, už to dávno samozrejme nevychádza, ale vlastne skrz tento časopis sme sa dostali do zákulisia a prvá skutočná akreditácia bola, ako som povedal, v Rakúsko 2002. To bol ten víkend, kedy sme vyhrali majstrovstvá sveta v hokeji. Nechcem veriť, že to už je 22 rokov. Ušlo ti to vtedy? Áno. Paradoxne v nedeľu to bolo nejak sobota a v nedeľu sme došli do toho zákulisia, že wow, sme majstri sveta a všetci pozerali, že čo, hokej? Nevieme. Nikoho to nezaujímalo nikoho v tom čase. Absolútne nikoho to nezaujímalo. Uvedomoval si si to v tom čase, nechcem tu teraz akože nejakým spôsobom to kúskovať po tých regiónoch, ale predsa len si naozaj z pomerne neznámej dediny. Na Slovensku známej, no, ale inak vo svete. Osada. Tatranská osada. Ty, ale je tam veľmi pekne. Je. A, že si sa ocitol vlastne vo svete
absolútne svetových pretekárov. Urobilo to s tebou niečo? Ja, zmenilo to vlastne celý pohľad môj na hlavne na Slovensko a na to, ako to ľudia niekedy žijú v takom malom priestore. A naučilo ma to napríklad to, že človek, hlavne mladý človek, by mal fakt vypadnúť z rodnej krajiny, cestovať, vidieť, zažiť, ochutnať, spoznať ľudí, spoznať, že ten svet funguje aj inak, než my sme zvyknutí, a tá Formula 1 bola skvelá škola. Hovorím, že som mal dvoch úžasných učiteľov, fotografov, ale tí ľudia ma zároveň viac než fotiť naučili práve vidieť svet trošku inými očami a rozšíriť si vlastne ten obzor. A myslím si, že toto je ešte dôležitejšie. Tá filozofia, spoznať tú filozofiu života je ešte dôležitejšie, než byť dobrý fotograf pre mňa. Ako dalo mi to viac. Musel si mať už aj to nastavenie, ja neviem, možno, že z domu, alebo práve po tých skúsenostiach, lebo nepredpokladám, že si bol nejaký, neviem, nejaký zakriknutý, keď si hovoril, že si dobiedzal už v tínedžerskom veku, tak musel si byť taký priebojný. Prieboj, ani nie, ja som taký dosť introvertný práve, že človek, preto možno radšej fotím, než rozprávam, alebo než by som nejako komunikoval s ľuďmi, radšej naozaj fotím. Ale rodičov som mal, mám úžasných, ktorí svoje deti vždy podporovali, čokoľvek si zmysleli. A povedať, ja neviem, 16-17 rokov, že chcem fotiť Formulu 1, chlapec, ktorý vôbec ako je rád, že sa dostane z Vyšných Hagov do Popradu na gymnázium a stihne poslednú električku domov a zrazu ísť robiť veľký svet, tak chcelo to asi veľa odvahy z ich strany. Ale bolo mi dopriané naozaj mať skvelých rodičov, ktorí ma v tomto podporili a ktorí nám stále držali možnosť jednoducho dívať sa na svet otvorenejšie. Ale je to zvláštne, lebo naozaj rozprávaš, poznáme sa už dlhšiu dobu, ale rozprávaš výborne. Inak teba nelakalo aj to komentovanie? Keď som začal študovať žurnalistiku v Bratislave, ktorú som opustil po troch semestroch, tak chceli ma do rádia, ale povedal som si, že nie, ja chcem fotiť Formulu 1 a skoro som vtedy vyletel zo skúšky z fotografie na vysokej. Preberali sa tam aj tak nezmysly. Takže nie, ja som si povedal, že fotenie. Fotenie alebo nič. A to bol také ten odvážny krok ešte odísť z vysokej školy na blind vlastne kam do Frankfurtu robiť špinavú prácu v archíve. A musel si sa vlastne naozaj že vypracovať aj skrz samozrejme tvojich učiteľov, ale sám, lebo predsa len my to vo svete nemáme jednoduché. Nie, Slováci. Ani som ani z bohatej rodiny, ani nič podobné, takže napriek veškerej podpore, ktorú nám rodičia dávali, tak celo to veľa, veľa úsilia. V podstate mám pocit, že doteraz tým bojujem. Nie je to úplná sranda. Asi kto má to? Takže nejaké také tie kamarátstva tam fungujú, nefungujú vôbec? Fungujú samozrejme a je to, tá formulová rodina pre mňa je jedna z tých najkrajších vecí v mojom živote. Za tých 22 rokov som sa tam zoznámil s mnohými ľuďmi. A sme tam skvelí kolegovia. Nielen, že sa rešpektujeme, ale naozaj človek sa teší, aj keď začne tá sezóna, že znovu po tej zime uvidím skvelých ľudí. A to je fakt krásne, že stretnú sa tam rôzne národnosti a fungujú spolu absolútne bez problémov. Krásne po ľudskej stránke. Čo inak robíš, keď tá pauza je, lebo je pomerne dlhá a fakt sme vždy nedočkaví, kedy to vlastne celé v tom marci vypukne a zdá sa to byť nekonečné. No. Tak čomu sa Martin Trenkler venuje, keď sa neuskutočňujú veľké ceny? Plánujem, organizujem si vlastne ďalšiu sezónu. Tým, že fotím na voľné nohe, tak je to drahý šport hlavne, tak sa snažím naháňať samozrejme nejakých klientov. Riešiť si práve tieto rozpočtové veci, logistiku na ďalšiu sezónu. Zároveň sa snažím trošku venovať aj konečne sebe a manželke, ktorá ma nie vždy vidí. Teda dosť často teda cestujem, takže nevidíme sa stále, takže snažím sa dobiehať takéto zameškané veci a vidieť samozrejme aj rodinu. Nebývam blízko nich, takže robím, čo sa dá. Ten kolotoč je neskutočný, ale keď si to môžeme rozmeniť na drobné, koľko tých veľkých cien počas toho roka absolvuješ? Čuším, tento rok to bude rekordných 23, 24? Tento rok je rekordných 24, malo byť aj minulý rok, len tam vypadla veľká cena v Imole kvôli záplavám. Dúfam, že tento rok nám to nehrozí. Ja som celú sezónu som absolvoval napríklad iba raz, keď Lewis Hamilton vyhral svoj prvý titul v roku 2008. A môj väčšinou priemer bol tak 6 až 12 veľkých cien do roka, čo celkom aj stačilo na to, čo som potreboval zásobiť management Formuly 1, pre ktorý som pracoval a tak ďalej.
Tento rok by som chcel absolvovať 12 až 14 veľkých cien. Funguje to tak, že ty si oslovený, alebo už nejaká si stabilná súčasť? Ani niečo som oslovený a niečo si musím naháňať. Niektoré veci som musel vlastne vymyslieť na novo, nejaké biznis modely v rámci Formuly 1, a pretože už to priame nejaké zarábanie na tej jednotke, čo sa týka médií, je veľmi, veľmi ťažké, veľmi, veľmi zlé, by som povedal. Od roku 2008, kedy padla tá svetová ekonomika, tak tie rozpočty sa vlastne veľmi, veľmi zosekali aj na fotenie. Čiže trebalo sa trošku zreorganizovať aj po tejto stránke. Áno, ešte sa vlastne k tým zákulisiam, teda zákulisiu ako takému, vrátime. Ty si pamätáš, na koľko tých veľkých cien si už absolvoval? Robíš si tie čiarky? Robil som si čiarky, prestal som to počítať, ale tipujem, že nejakých 150 veľkých cien, čo nie je veľa. Mám kolegov, ktorí majú teraz jeden dobrý kamoš 600 veľkých cien a tak. Ale to sú ľudia, ktorí fotia od 80-tych, 70-tych rokov minulého storočia. Je nejaká taká, ktorá ti je absolútne srdcu najbližšia, ale naopak aj taká, ktorú veľmi nemusíš? Všetky krajiny, ktoré navštívime, sú niečím zaujímavé, čiže ja rád cestujem kamkoľvek sa ide. Je ten Bahrain, čo je vlastne malý ostrov, ale je to zaujímavé spoznať tú kultúru. A najbližšie, samozrejme, Monako je vždy perla toho celého ročníka. Tam človek ide vždy veľmi rád. Je to surrealistická, priam veľká cena. Človek by neveril, že naozaj v tých historických malých úzkých uličkách krásneho mestečka pri Stredozemnom mori dokážu jazdiť monoposty Formule 1, obzvlášť dnešné veľké monoposty. Takže Monako určite je absolútna perla a potom Maďarsko je vždy skvelá veľká cena. Jednak to má človek 2,5 hodiny od domu, čo poteší, a jednak je to krásny okruh. Ešte stále tieto staré pôvodné okruhy sú stále na fotenie lepšie než tie nové. Priniesol si tu aj objektív neúplne malý. Čo všetko obsahuje tá tvoja výbava, keď si to máme rozmeniť, dajme tomu, že na kilá? Mm-hmm. Povedal by som, že základ nejaký, čo potrebujeme na fotenie, aspoň v mojom prípade, je vlastne dva fotoaparáty tela a samozrejme veľký objektív, tento bez toho sa nezaobídeme. Vlastne s týmto objektívom stojíme hneď za tým plotom, za oplotením, a tie auta sú stále dosť ďaleko od nás vo väčšine prípadov, takže potrebujete mať kvalitné sklo. Najvyššie dosť často fotíme cez husté oplotenie, čo takýto typ objektívu pomáha odburávať. Potrebujete potom stredne dlhšie, menšie sklo na portréty, aj na fotenie, ale povedzme aj z boku a tak ďalej. Širokohlý objektív na zachytenie nejakej atmosféry a týchto záležitostí. Takže povedal by som, že možno nejak do 10 kg, čo sa týka fotovýbavy. Takže je to niekedy také zaujímavé, že človek si musí dať nejakú fotovestu, potom brašňu, v ktorej má nejaké objektívy a ďalšie veci. Jeden foťak s objektívom, druhý. A tak si kráčame potom pekne zaťažený. A keď fotíte v tých boxoch napríklad, alebo na štartovom rošte, a teraz ste ovešaní tými vecami a musíte kľaknúť si, odskočiť, uhnúť sa, behať hore dole, je to také príjemný adrenalín, ale musí byť človek dosť flexibilný na to. Aj vás tam niekto vozí? Alebo musíš naozaj všetko absolvovať sám? Záleží od okruhu k okruhu. Niektoré okruhy majú obslužné komunikácie, po ktorých nás vedia voziť tie šatle, tomu hovoríme. A na niektorých okruhoch nie je šanca. Napríklad v Saudskej Arabii sa človek nachodil teda dosť. Takú hodinku na jednu časť okruhu, hodinku späť v tých 32 stupňoch. Ale bol to zase pekný zážitok. Ako je postarané o fotografov? Lebo vieme, ako je o pretekárov, aspoň teda, čo je dostupne verejné, ale čo fotografi? Bez ktorých v podstate by to naozaj že nešlo. Nemali by sme tie krásne zábery. Som rád, že to hovoríš, aspoň ty, lebo veľa ľudí vo Formule 1 si to nemyslí. Považujú nás niekedy až za absolútnu zbytočnosť niektorí ľudia. Napriek tomu, že naozaj v tom dnešnom svete, ktorý je dosť zameraný na tie Instagramy a podobné záležitosti a na image a obrázky, tak tá fotka, dobrá fotka sa dneska hodí. Záleží na od okruhu k okruhu, ako sa o nás starajú.
Nemôžem sa veľmi sťažovať. Povedal by som, že možno paradoxne veľká cena Monaka je taká, kde sa nás najmenej starajú. Je to tradičná veľká cena, ktorá si vystačí sama so sebou. Tam nie je kde, však tam je úzko. Tam nie je kde. A niekedy bolo také, že... A to opäť je jedna z tých vecí, ktorá sa zmenila za tie roky vo Formule 1, že boli každý víkend nejaké akcie, každý tím robil, každý sponzor niečo pre médiá. Nejaké to socializovanie sa, to budovanie toho imidžu a tak ďalej, takže vždy bola nejaká pekná akcia, ubúda ich čím ďalej, tým viac. A mali sme niekedy skvelé obedy v Red Bulle, vo Ferrari. Dneska človek je rád, keď niekde vybehne v Monaku a dá si kúsok pizze, lebo absolútne sa už na to kašle, hlavne od čas covidu. Takže také zaujímavé veci, ako sa to zmenilo vlastne, že tá Formula 1, ako bola spoločenská, tak je čím ďalej tým menej, tým viac je taká uzavretá, korporátna a veľmi často namyslená. Veľa ľudí, ktorí tam pracujú v tých tímoch, tak sa neuveriteľne dôležito potrebujú tváriť. A čomu to pripisuješ? Pripisujem to tomu, že F1 je momentálne slávna, ide na nejakej vlne záujmu, ktorý vyvolal aj jeden ten známy dokumentárny seriál na tej káblovke jednej. Neviem, či sa tu môžu vôbec niečo menovať, ale radšej nie. Ale vieme, o čom hovoríš. Vieme, čo hovorím. Takže zrazu, keď má niekto tú visačku na krku, tak sa musí tváriť strašne dôležito. A pre niekoho je to tak dôležitá tá visačka, že dokážu obetovať celý svoj život a všetko okolo toho, len aby sa držali tej visačky. A to mi príde už také zvláštne. Ako je možné, že ty si ostal nohami na zemi? Lebo som zistil v živote, že nie len Formula 1 je dôležitá. Zistil som to možno aj takým tým drsnejším spôsobom, že uživiť sa vo Formule 1 je veľký problém. Takže človek začne vnímať ten život aj skrz to padanie na dno. A si tak trošku zreorganizuješ potom ten rebríček hodnot. Takže pre mňa je... Ostalo z toho, čo som zažil v živote, pre mňa je najdôležitejšie mať jednoducho šťastnú rodinu, zdravých rodičov, súrodencov a manželku. Takže všetko ostatné, či už je to úspech, neúspech vo Formule 1, sú to také love-hate relationship, že buď to človek niekedy miluje, niekedy to nenavidí, pretože ho tam vytrápia, ale stále tá rodina je základ státu, jak sa hovorí. Považuješ to za prácu ako takú, alebo je to naozaj hobby, ktoré ťa živí? Je to hobby, ktoré ma živí, je to zároveň najlepšia práca na svete a zároveň najhoršia. Sú chvíle, kedy naozaj len nadávam v jednom kuse dookola, lebo niekto ti vôjde do záberu, tu ti zakážu ísť, tam ti zakážu ísť, zle sa k tebe niekto začne správať tam z tých organizátorov a non-stop celý víkend riešiš len nejaké problémy a prekážky. Ale na druhej strane si človek vždy povie, že wow, ale je to skvelá práca, aj tak je to zaujímavé, aj tak je to niečo, čo ma teší. Ten adrenalín, keď sa chystám na ten štartový rošt a na tie preteky, ja som ochotný tvrdiť, že je to podobné tomu, čo zažívajú piloti F1. Že jednoducho s tým pribúdajúcim časom tesne pred pretekmi aj to napätie vo vás rastie, lebo neviete, čo bude, neviete, čo vás čaká, viete, že potrebujete dobre nafotiť, ale absolútne neviete, do čoho idete. Ten pocit neznámeho a hodenie sa vlastne do tých divokých vln je úžasný adrenalín. No ale mám si to predstaviť tak, lebo ten tvoj pretekársky víkend nie je len o samotných pretekoch, ale aj o tých tréningoch, že ty si najskôr zmonitoruješ celú tú tráť a povieš si, tu sa postavím, tam sa postavím. Je to o plánovaní, je to veľmi o plánovaní, takže dobrí fotografi sa poznajú aj podľa toho, že si vedia v hlave rozvrhnúť asi kam, ktorú časť víkendu pôjdu. Musíte mať zachytené to zákulisie, musíš vedieť, kedy ísť do tých boxov, fotiť portréty, ako si sa jazdci chystajú na tie tréningy. Musíš obehnúť tie najdôležitejšie časti trate, ktoré sú nie vždy dostupné úplne jednoducho. Nesmieš sa zaseknúť na jednom mieste. Nie je to tak, že ja strávim preteky na jednom pľaci a potrebujem chodiť veľa. Potrebujem si odstriehnúť, koľko je vlastne ešte kôl, povedzme dokonca, aby som stihol z nejakej opačnej časti trate vrátiť sa späť do tej čakačky pri uličke boxov.
aby som stiel nafotiť pódium a všetky tieto záležitosti. Čiže je to veľa, veľa logistiky, veľa premyšľania. Ako veľmi sa zmenili tie požiadavky, či už médií alebo klientov, na to, akú fotografiu urobiť? Lebo venuješ sa naozaj krásnym záberom, chceš vystihnúť vlastne tú emóciu nielen tej atmosféry, ale samozrejme samotných pilotov a ľudí okolo nich. Tak zmenilo sa to za tie roky? Zmenilo sa. Každý klient má iné požiadavky. Niektorí chcú ostrý záber, zákrute, niečo, čo na fote cvičená opica. Podľa mňa nejaké požiadavky na kvalitnú fotografiu, nejakú umeleckejšiu, to je čím ďalej tým menej. Napriek tomu sa držím tej svojej línie, ale aj napriek tomu, že sa držím svojej línie, viem nafotiť pre klientov to, čo potrebujú. To znamená, fotím aj iné šampionáty, OK, v tento šampionát vyžaduje si istý typ záberov, ostré, pomerne banálne fotografie, OK, nemám s tým problém. Ale na tej jednotke sa snažím viac využiť tú výtvarnosť toho celého športu, vlastne tú dramatickosť, tie emócie, ktoré vlastne človek má nie len, keď fotí jazdcov, ktorí práve vyhrali preteky, ale aj keď stojíš pri tej trati, tie z tých audí do emócie, sú to divoké tvory. A pred chvíľou si ešte spomínal pokazané závery. Ako si mám predstaviť tú selekciu na fotí, že neviem, 500, 600, 700 záverov? Ako to potom vlastne celé triediš? Veľmi rýchlo. Veľmi rýchlo a to je tá ďalšia skúsenosť, že človek vie absolútne v milisekundách vyslovene si prechádza tie fotky, pretože keď sa vrátiš z tréningu nejakého, povedzme, a musíš sa dostať cez 3000 fotiek, ktoré potrebuješ vyselektovať, upraviť, poslať v priebehu pol hodiny, tak máš čo robiť. Ale dá sa to, len je to, chce to veľa praxe. Už vieš presne na z tých malých zmenšenín, ktoré máš na obrazovke, vytipovať si, vyselektovať, fakt v milisekunde si pozrieš 20-30 fotiek hneď. Dobre, že hovoríš o úprave, nebudeme prezrádzať tvoje know-how, ale aký máš názor? Každý má štýl svoj, áno. Aký máš napríklad názor na retuš? Dnešná doba je úplne, že celá asi vyretušovaná. Tak ako to ty vnímaš ako profesionál? Retuš je otázka vkusu takisto. Sú fotografi, ktorí tie fotky vyslovene prepalia, takže to vyzerá ako, ja tomu hovorím, nech mi prepáči jazyk, ale ako príliš premakeupovaná prostitútka potom vyzerá tá fotka. Keď sa používa príliš veľa retuše a ja neviem, sepia efekty a aj HDR, kadejaké efekty, aby z toho dostali čo najviac detailov, potom tá fotka, kebyže ju chceš vytlačiť, tak je nepoužiteľná, lebo už je rozbitá. Ale na oko to vyzerá dobre na tom mobile. Nemám to rád. Stále si myslím, že fotografia by mala vyzerať ako fotografia. Robí sa retuš, súhlasím, treba sa pohrať s kontrastami, treba tomu dať nejaký štýl, ale stále to musí vyzerať ako fotka. A to veľa fotografov mladých si neuvedomuje, chce to mať presítené farby, priveľa kontrastu, hocičo. Len aby to vyzeralo na oko pútavosti. S tým to ide mimo mňa. A som paradoxne aj veľa starých fotografov sa už venuje také príliš silné retuši niektorých. Takže sú aj vlastne v jednotke ľudia, že už presne vieš, kto čo fotil. No, že to ich rozpoznáš. Áno, áno, áno. Dosť často, hej. No, poďme teraz trošku od tých záberov na samotných pretekárov. Zažil si ich za tú dobu obrovské množstvo. Dostal si sa aj do úzkeho kontaktu, aj určite do debát. Ktorý je pre teba taký absolútne naj a ktorý je taký najviac ľudský, ktorý by si pokecal úplne s každým? Zo súčasných pretekárov by som povedal, že jeden z absolútne najmilších je Charles Leclerc z týmu Ferrari. Mladý chalanisko, ktorý napriek úspechom, a viac neúspechom, jak úspechom, bohužiaľ zatiaľ, tak je veľmi milý, veľmi zlatý. Dal som mu minule v tej Saudskej Arabii niečo podpísať, že či mohol by si, of course, ešte sa usmeje. Ale takú milotu veľkú. Taký veľký, veľmi milý. Sebastian Vettel bol taký istý, potom ešte sa na teba usmial, ešte v času, kedy vyhrával za Red Bull tituly. Takže to sú takí veľmi zlatí chalani, ale všetci ostatní. Oscar Piastri, mladý talent za McLaren, ten sa vždy tak usmeje na nás, pozdraví. Keď vidí tých zoradených 30 fotografov každé ráno, ktorí čakajú s foťakmi, kedy prídu tí jazdci postupne do toho zákulisia. Stále tie isté fotky, len iná veľká cena, ale nevadí. Ale musí byť na to zvyknutý. Ale oni sú na to zvyknutí, takže a je to milé. Nestalo sa ti niekedy, že ťa niekto povedal, že OK, teraz nie, daj mi pokoj? Stalo sa. Alonso ma raz tak poslal do keľu do okolností v Austrálii. Alonso, ty ho máš rád, nie? Ale? Ja som veľký fanúšik Fernanda Alonso. Stále si myslím, že ten človek mal mať minimálne 5-6-7 titulov.
keby neurobil, keby urobil lepšie životné rozhodnutie, ale to nie je moja záležitosť. Ale stalo sa mi na jednom štartovom rošte, že najprv do mňa sotil Schumacher, že choď preč, a potom som odbehol k Alonzovi a ten tiež by, jak vystúpil z auta, že sotil do mňa, že choď preč. Ale tak chápem. Tak myslím si, ja sa veľmi snažím byť ohľaduplný voči tým ľuďom. Musíš stále musíš mať oči, že 360 stupňov okolo hlavy, aby si vedela, že či náhodou niekomu nezavadziaš aktuálne, či mechanikom, jazdcom, alebo ostatným fotografom, kameramanom. Je to naozaj, že milión informácií naraz potrebuješ spracovať a popri tom kreatívne fotiť. Takže je to také... Ale je to súčasť toho. Mne sa to strašne páči, mňa to hrozne motivuje. Ten štartový rož napríklad, tá polhodinka pred samotným štartom je jedno z najúžasnejších, najelektrizujúcejších miest, keď to tam začne šumieť, vrieť, auta prichádzajú postupne na ten rož, mechanici nervózni, teraz tam všetko ešte posledné nastavenia, pretekári tiež taký celkom ešte nervózni. Oni vždy z toho rožu síce odbehnú ešte na záchod na 20 minút, ale už vidno to napätie. To je super. Spomínal si Schumachera, už dlhé roky sa vlastne... O ňom nič nevie, ani to nebudeme analyzovať, neprináleží nám, lebo nevidíme do toho zákulisia, predsa len teba aj ako fotografa, ale aj ako fanúšika, čo to s tebou urobilo? No, veľa. Je pravda, že na Schumacher je jeden z dôvodov, prečo som chcel fotiť Formulu 1. Bol to prvý pretekár, ktorého som videl vyhrať preteky v televízii, vtedy v tom Monaco 95. A chcel som ho fotiť zblízka. To bol jeden z tých momentov, prečo som sa rozhodol pre tú Formulu 1. Takže a zároveň som hrdý na to, že som ho videl vyhrávať tituly a preteky ešte za Ferrari. Krásne spomienky. A to, že sa mu stala tá nehoda, tak je to naozaj moment, na ktorý myslím skoro každý deň. A veľmi ma to mrzí. Samozrejme, veľa iných životných tragédií zažíva ľudstvo každý boží deň, ale je to pre mňa osobné. Ale si v tom kolotoči, takže logicky ťa to zaujíma. Áno, veľmi. Aj viem dačo, ale to neprináleží. Jasné. Dobre, poďme od toho preč. Lewis Hamilton, ten ma veľmi zaujíma, lebo ja mám taký pocit poslednú dobu, akože vnímam to skôr skrz presne tie sociálne siete, lebo však všade to žije okolo nás, taká postavička modná. Nesúhlasím ani s jedným oblečením, ktoré má, ale príde mi to strašne komické. Je on takýto proste extravagantný a aj v správaní, alebo nie, proste je to len jeho nejaký štýl, všetky oči na mne. Je to tak? Je to komplikovaná postavička, ktorú som doteraz neúplne pochopil. Zažil som ho od jeho začiatku, keď ešte ani nejazdil vo Formule 1. Potom prišiel do jednotky a bol to jeden z najmlších chalanov, ktorých tam človek stretol, ako kým prišiel od auta cez bránu pedoku k svojmu obytnému kamiónu, čo bolo možno 50 metrov, tak mu to trvalo 15 minút, lebo každému všetko podpísal a s každým sa odfotil. Dnes chodia ako okolo jediného pretekára dvaja ochrankári, ktorí ako všetkých väčšinu posielajú preč, že neotravujte ho. Takže Lewis vlastne za tie roky, od toho roku 2007, potrebuje si človek urobiť asi aj nejakú, jak sa to povie, takú ochranu, skrupulu takú, aby sa z toho nezbláznil. Čo viem, tak v súkromí je to veľmi milý chalán. Čo sa týka jeho nejakých politických názorov, každý má nejaké. Veľa mi príde také, ja tomu hovorím, mesiášsky komplex, že som slávny a tým pádom moje slovo má väčšiu hodnotu než kohokoľvek iného a musím to využiť, lebo chcem spasiť ľudstvo. A pričom nerozumiem ničomu, ale dobre. Čiže tam je ten moment, čo sa týka tej módy. To je dlhá story, ale skrátenie by som len povedal, že OK, vyzerá to komicky miestami, ale je to jeho nejaký haute couture štýl. Dostáva za to veľmi veľa peňazí, takže otázka, či by sme sa tiež neobliekli do tých vecí, keby nám niekto dal 20-30 tisíc a vlastne on len prejde od toho po tej brány, popri nás do motorhomu a za 3 minúty už je oblečený v tímovom oblečení a už ho nikto vlastne v tom pozvyšok neuvidí v tých modných výstavkoch. Takže treba to vnímať aj skrz skôr som povedal cez peniaze a on je zase dobrý biznismen, zarába na týchto modných veciach a obľúbené sú mi peniazy pre nás.
Vedel si skôr, možno ako my všetci bežní smrteľníci, že prestúpi do Ferrari v budúcu sezónu? Nie, to nevedel nikto. Nikto. To nevedeli ani jeho rodičia dokonca, že im to tiež nepovedal. Je to taký moment, ktorý museli o tom vedieť už dlhšie vo Ferrari, určite, keď to s ním jednali už možno rok predtým. Ale bolo to podľa mňa aj do značnej miery náhle rozhodnutie, pretože zmluvu mal s Mercedesom. Potom sa možno ale zistil, že to je nový monopost, s ktorým bude pretekať tento rok. Asi bude podobný nezmysel, ako bol tie po minulé roky, a povedal si, že už stačí. Že toto nemá veľmi perspektívu a každý v živote chce pretekať za Ferrari. Fanúšikom Ferrari sú aj ľudia, ktorí pracujú pre Mercedes, aj pre hocikoho iného, takže každý chce Ferrari. No inak množstvo ľudí to samozrejme privítalo, množstvo aj kritizovalo, medzi nimi aj brat Michaela Schumachera, Ralf, ktorý vravol, že upísať si 39-ročného, pomaly 40-ročného pretekára je čisté bláznostvo. Ale tak asi z pohľadu toho fanúšika to bude môcť byť zaujímavé budúcu sezónu. Každý chce vidieť nejakého jazdca, ako je Lewis Hamilton vo Ferrari. Je to sen. Schumacher takisto ho považovali za blázna, keď podpísal zmluvu s Ferrari. Odišiel z majstrovského týmu do týmu, ktorý mal stále väčšie nejaké technické problémy. Ale tie tituly, ktoré s tým Ferrari Schumacher vyhral, sú tie najslavnejšie tituly. A ak sa Hamiltonovi podarí získať svoj 8. vysnívaný titul, ktorý ho okradli pred pár rokmi, práve za červený tým, tak to bude nesmrteľná legenda navždy. Myslíš, že mohla by to byť taká pekná bodka aj za takúto kariéru? Mohla by kariéru? To byť nádherná bodka za kariérou. A ďalšia vec je, že tí dnešní pretekári, dnešných, jak sa tomu hovorí, 40 je 30 a 50 je 40, čo sa týka veku. Áno, áno. Takže 40-ročný Hamilton je nová 30-ka, lebo sú naozaj, tak majú špecializované tie tréningy a životosprávu a všetko, že ten Fernando Alonso, ktorý je fenomén samozrejme, ale má 43 či koľko rokov. Už po 40. No, dávno po 40, odo mňa ešte rok starší, nejakých 42-3 rokov má, tak jazdí špičkovú ligu. Jeho, ako keby si ho posadila do Red Bullu k Verstappenovi, tak Verstappen má čo robiť, aby mu ustal. Keď sa bavíme o tých kategóriách 40+, tak poďme aj na kategóriu 18-ročných. Teraz v Saudskej Arábii absolútne vystrelil mladý Brit Oliver Bearman. Bolo to trošku prekvapenie, že nahradil Carlosa Sainza po tom, čo mu museli operovať slepé črevo. Že boli tam dva vlastne pretekári, ktorí mohli ho nahradiť, napriek tomu si vybrali pretekára F2, ktorý sa to dozvedel tiež len tak, ako keby leda bolo. No. Čo to vlastne urobilo možno aj s tou atmosférou, keď si sa dozvedel, že OK, teraz mladý 18-ročný tínedžer sa postaví na štart a rovno do Ferrari. No, bol to veľký rozruch. Polovica ľudí sa pýtala, kto je Bearman. Vrátane mňa, že to som ešte nepočul veľmi to meno, nesledujem tú F2 až tak detailne. Ale tí, čo vedeli, samozrejme vedia, že je to mladý, talentovaný pretekár, ktorý je súčasťou juniorskej akadémie Ferrari. Jazdí Formulu 2. A práve tým, že nepokázal ten víkend a zžil sa s tou svojou rolou a práve na tak ťažkej trati, ako je Jida, tak to je klobúk dole. To naozaj, či Verstappen alebo Hamilton a všetci ostatní povedali, že wow, klobúk dole, lebo to, čo ten chalan dokázal, že posadil sa do auta v poslednom voľnom tréningu, zarazil nejaký veľmi dobrý čas a potom vlastne hneď išiel do kvalifikácie, v nočnej kvalifikácie na veľmi nebezpečnej trati a ušla mu tretia časť, tých top 10 mu ušlo 300 sekundy alebo niečo také, že Hamilton bol rýchlejší. A v pretekoch udržal Hamiltona aj Landa Norrisa na rýchlejších autách pomaly za sebou. Skončili za ním. Oni mali ešte čerstvejšie gumy, tuším, než on. A napriek tomu dokázal zatlačiť a išiel. Pravo, že jediný problém, čo mal, bolo, že s tým využívaním energie, tam vlastne tie hybridné motory dnešné majú nejaký tlačidlo, na kde elektrická energia ešte dodá viac koní. A že s tým mal problém akurát, ale že takisto to pochopil rýchlo. Je to zvláštne, že chlapec, ktorý neurobil na prvýkrát autoškolu, tak ty bol možno sa dostal sa, ale to tak už býva, že? Dostal tak, sa vlastne áno. Do top 10, ale ako si spomínal, tak vlastne pretekári sami tvrdili, že v jeho veku absolútne neboli tam, kde je on teraz, takže áno. Je možné, že
ho čaká žiarivá budúcnosť, lebo napríklad na jednej strane aj Mikovi Schumacherovi predpovedali, že mohol by ísť v šľapách svojho otca, napokon to dopadlo, poviem to tak akože surovo, ale fiaskom. Katastrofou, no. Tak čo tento Berman, možno, že sa môžu títo mladí aj poučiť z týchto udalostí? Neviem, či je to úplne tabu ešte, alebo nie. Mik Schumacher dosahoval pomerne priemerné výsledky v juniorských seriáloch F3, F2. Až do jedného momentu, kedy zrazu začal vyhrávať jedny preteky za druhými. Všetci v zákulisí vedia o tom, že mu áno, mal v rámci svojho mena, v rámci nejakého marketingu mu zapli mu výkonnejšie auto a podarilo sa mu dostať do Formule 1, len to už keď ste v jednotke, tak už tam vám málo kto pomôže, tam už ide o iné peniaze. No a pokiaľ ide o peniaze, rozbil niekoľko monopostov drahých, urobil obrovskú škodu týmu Haas, za ktorý pretekal a jednoducho nezaslúžil si to miesto vo Formule 1. Každý ho chcel vidieť, on je naozaj, že niekedy mám zimomriavky, keď ho vidím, lebo to je čistý otec. Ale aj mimikou, gestikuláciou a všetkým. Že naozaj až strašidelné. Ale nemal jednoducho ten talent. To hrozne milý chalana, dobrý chalane, väčšinou nie sú majstri sveta. No ale Oliver Berman ide čistým talentom, on sa dostáva dopredu. Takže takisto ako Kimi Antonelli, ktorý je zhruba nejaký jeho rovesník, jazdí tiež Formulu 2, ale je v juniorskej akadémii týmu Mercedes a uvažujú, že práve takéhoto mladíka nasede do Mercedesu po Lewisovi Hamiltonovi už budúci rok. Pretože Toto Wolff ako šéf týmu Mercedes vidí, že juniori naozaj vedia sa zžiť s tým monopostom Formule 1 veľmi rýchlo. Príkladom bol Liam Lawson už minulý rok, ktorý dosiahol pekné výsledky ako nováčik v týme Alfa Tauri. A teraz ten Oliver Berman, ten absolútne to zaklincoval. Asi teraz čakajú možno mesiace nejakých vyjednávaní, lebo tak ukázal sa najlepšie. Ako mohol, v akom týme ho vidíš ty, alebo kde by si ho rád videl? Ferrari má juniorský, za svoj juniorský tým Haas, ktorým poskytujú motory. A tým Haas má síce zmluvy iba do konca roka s Kevinom Magnussenom a Nikom Hülkenbergom. Chlapci dosahujú slušné výkony. Šéf týmu Haas aj ako Macu povedal, že nevidí dôvod veľmi meniť jazdeckú zostavu, ale takisto by veľmi rád videl mladého Bermana v týme. Určite sa do Ferrari nedostane tak skoro, tam je jednoducho tam majú zmluvy pevné Leclerc aj Hamilton na niekoľko rokov, ale ten Haas vyzerá pomerne reálne. Myslím, že tento rok ešte absolvuje 6 voľných tréningov v tomto týme, takže bude zbierať skúsenosti. Martin, ako končia pretekári, tak končia aj fotografi? Áno, môj učiteľ Schlegelmil prestal fotiť 80-ročný, ďalší 70-ročný. Hovorím to, ako nemáš čas starnúť, keď fotíš Formule 1. Na koľko to ty ešte vidíš? Ja neviem, ťažko nedá povedať. Sa to samozrejme záleží, ale záleží, dokedy človek má tu nejakú tú motiváciu. Pre mňa je fotiť Formule 1 viac o vášni, než o peniazoch, zjavne. Ale rád by som zažil ešte veľa, veľa rokov v jednotke. Ale nie som už od nej tak psychicky závislý, ako kedysi som bol. Chceš si počkať na titul Hamiltona vo Ferrari? Určite áno, možno aj na Olivera Bermana alebo na Bermana juniora, kto vie. Môj učiteľ Schlegelmil začal fotiť v roku 62 do roku 2020. Takže Martin, robíš prácu alebo hobby, ako si to sám povedal, ktoré je snom mnohých mladých, možno aj bábia, neviem, ale predpokladám, že chalanov dostať sa do toho, lebo tak do formule asi Slovák si sadnúť. Asi si veľmi dlho nesadne, ale predsa len toto je taká, by som povedala, že dostupnejšia, priateľnejšia forma. Cesta. Je to možné podľa teba? Je. Jeden chalan z Dunajskej Stredy, Ivan Ole, si povedal, že mi dokáže, že môže fotiť Formule 1 aj on. Podarilo sa mu to, dostal sa do jej jednotky. Fotí ju. Takisto neviem, ako on to má s biznisom, ale možno on vedel povedať. Ale kto chce, ten si myslím, že si nájde tú cestu. Otázka je, či sa s tým vie aj uživiť. A to je dostať akreditáciu a uživiť sa fotením sú dve rozdielne veci. Viem, ako fungujú teraz tie agentúry, ktoré vlastne držia celý ten trh. Sú to britské agentúry, jedna francúzska. Viem, kto pre nich robí a prečo pre nich robia. A je to také dosť nepriestrelné. Nedá sa tam dostať.
Koľko vás bolo pred 20 rokmi? 22 a koľko je vás teraz? No, to je ďalšia vec, že tých fotografov z roka na rok ubúda a ľudia, ktorí tam boli dlhé 10 ročia, tak zrazu zmizli zo dňa na deň. Bolo nás tam možno, bolo nás 11, teraz je nás 10, bolo nás asi 100, teraz by som povedal, že je nás tak 50 a tých celoročných možno 30, 20, tak nejak. S kým pre teba úplne, že najslávnejším, najšpičkovejším pretekárom máš fotografiu, prípadne dal ti podpis, alebo sa s tebou porozprával, čo naozaj nikdy na to nezabudneš? Nikdy nezabudnem na tie jednoslovné konverzácie so Schumacherom, ktoré už som veľakrát spomínal. Nikdy som sa neodvážil sa s ním porozprávať, ale bolo by to bývalo pekné, aj tak mám pekné spomienky na Schumachera. Mark Webber bol pretekár, ktorého som aj pracoval, ktorý bol skvelý a je skvelý chalan. Super sa s ním dá rozprávať. A fotky v zásade si z nej robím s nikým. Takže selfiečka to nehrozí? To mi nepríde ani profesionálne. To je tak, jak prísť a fotiť Formulu 1 v tímovom tričku nejakom. Je to čistý amatérizmus. Musíme byť pekne neutrálne oblečení. A podpisy zbieram, keď mám niekoho pri sebe, že mu dám, že toto choď dať podpísať, lebo buď fotíte, buď sa naháňate za tými jazdcami, pretekármi, aby ste ich nafotili, alebo utekáte za nimi, aby vám niečo podpísali. Nedá sa robiť aj to, aj to. A tých žiadostí dostávam denne, že chceme podpísanú šiltovku alebo fotky. Hovorím, OK, keď sa mi niečo podarí, dávam to do súťaži na Instagrame. Ale nedá sa robiť aj to, aj to. Ani by som to nerobil. Ale by ma zaujímalo, ako to vyzerá u vás doma, že či máš všade nejaké... Zbieram prilbičky. Áno? Zbieram, teraz je taká moda, že jedna ku dvom, také zmenšeniny, prilieb, pilotov je v jeden. A toto je taká moja, vaše. To sa dá tam akože niekde kúpiť v tom nie, priestore? Mám kalendár, ktorý každý rok vydávam, tak mám chalana, ktorý ho distribuje, predáva a on má vlastne aj obchodík s týmito formulovými merčovými vecami. To je merč v podstate. Keby sa Martin Trenkler narodil ešte raz, robil by to isté? Nie. Asi nie. Úprimne bol by som... A tiež nemôžem povedať, že by som bol lekár, ale ja som z lekárskej rodiny a myslím si, že niekedy tak človek v živote bojuje s tým, že keď umriem, neumriem ako úplne zbytočný človek, ktorý vlastne ničomu nikdy nepomohol a tá lekárska veda je pre mňa ostala nejako od toho detstva ako vážnejšie poslanie, než fotiť Formulu 1. Ale to je taký môj osobný názor. Ale tak ja by som lekár. Netvrdila by som, že nič, lebo naozaj skrášľuješ. Ten už zdigitalizovaný svet, presne ako si vravol. Ale videí. Som zase veľmi seba kritický. Ale to musíš, lebo zase vyzeráš si tak, že nespokojne, že urobíš absolutne niečo a vždy. Až do depresie niekedy, že až príliš. Ale tie veci, ktoré robíš ich super, sú naozaj okula hodiace a v podstate ti niečo vytknúť, Martin. Takže nechcem ti takto chlácholiť, ale naozaj jednak sa na to dobre pozerá a veľmi dobre sa s tebou rozpráva. V túto chvíľu ale budeme končiť. Ďakujem, že si našiel čas. No, nech ti to fotí čo najmenej pokazaných záberov a dúfam, že sa ešte budeme po mnohých veľkých cenách rozprávať. Martin Trenkler, prvý oficiálny slovenský fotograf F1. Ďakujem. Ďakujem ja veľmi pekne. Ďakujem.